Začiatkom roku 2015 sme boli oslovení ako tím produkčne sa podieľať na niečom novom, na novom priestore a hlavne na party, ktorá tu ešte nebola, je jedinečná a hlavne je nová. Táto party sa volá Reset a 4.7. bude mať premiéru v týchto, dá sa povedať, inovatívnych priestoroch, ktoré majú svoju históriu, ale hlavne na party ešte neboli prezentované. Takže dámy a páni, zdraví vás Miro, DJ EKG a som veľmi rád, že sa môžem podieľať na tejto party s názvom Reset. Vítajte v Sessler pivovare, je to v Trnave. Kto by ešte chcel vedieť totálne presnú ulicu, je to pri Kalvárii 17. No a práve sa zo strechy tohto pivovaru pozeráš na dva stage, kedy sme prišli točiť, aby sme vám ukázali, kde sa táto party bude konať, aby sme odkryli to rúško tajomstva, ktoré pre vás promotéri celý čas tajili. Takže tu vidíš prvé originálne, exkluzívne zábery z dvoch stageov, ktoré budeme hostiť. Jedným z hostí bude aj Milan Lieskovský. Tu sa bude hrať viacej taká progresívnejšia hudba. No a tu vidíš exkluzívne zábery zo stageu, kde sa bude hrať techno. To znamená, chalani z projektu Idem na techno. No a toto je v podstate pre Trnavu niečo nové a dúfam, že to prídete zažiť 4.7. Sessler pivovar pri Kalvárii 17. Tešte sa na to. Aby sme sa samozrejme odlíšili od všetkého, čo ste momentálne aktuálne v Trnave videli, nachádzame sa v parku, ktorý je situovaný pred pivovarom. No a tu už po obedných hodinách 4. júla sa samozrejme budú diať nejaké tie voľnopohybové aktivity a už bude tu samotný chillout stage, kde sa bude hrať house, takže počas celej doby cez deň tu budú nejaké workshopy alebo niečo podobné a večer sa táto zóna premení na tzv. Houseovú chillout zónu, to znamená, bude sa tu hrať pohodová muzika, budú tu také tulivaky, tu budú môcť ľudia oddychovať a samozrejme, ak budú chcieť si riadne zaskakať, ísť na techno alebo na progresívny stage, môžu prejsť týmto vchodom priamo za brány pivovaru. Čiže tu bude tretí stage v tomto parku. Môžeš si to všimnúť, ako to tu vyzerá